Dobrý deň, takže ja vás vítam pri ďalšej videorecenzii, tentokrát na lekárničky od spoločnosti Visport. Spoločnosť Visport je na našom trhu pomerne novinkou, avšak je to firma, ktorá niekoľko rokov vyrába veľmi kvalitné batohy a takéto outdoorové, lovecké alebo army vybavenie, hlavne ruksaky a brašne pre Poľskú a Českú armádu. Tentokrát sa dostali na náš trh lekárničky od spoločnosti Visport, ako môžete vidieť, sú v troch farbách, v olivovej, v čiernej a v červenej. A všetky kapsičky majú rovnaký rozmer, teda vyrábajú sa v jednotnom rozmere. A prečo lekárničku? No, myslím, že tú otázku si nepoloží veľa ľudí, respektíve každý ani nepozná odpoveď. Ako náhle idete do prírody, na bicykel, na motorku, s autom alebo kdekoľvek, prakticky sa vám to môže stať, môže sa vám takáto vec zísť, aj keby ste ju mali umiestnenú v byte. A je dobré mať niečo, čím môžete podať prvú pomoc, nejaké prostriedky na zastavenie krvácania, nejakú dezinfekciu, po prípade nožnice, pinzetu, čo potrebujete. Ja som si dovolil jednu túto lekárničku, konkrétne túto červenú, naplniť, aby som vám ukázal, čo zhruba by sa do nej malo vojsť, čo tam mám ja, ako by som to používal. Nie je to nejaký taký návod, že teraz sa presne musíte od slova do slova asi takto. Avšak myslím si, že vzhľadom to, že nejaké úrazy už som zažil a takto, tak nejak tak zhruba mám pocit, že viem, čo by som tam mal mať, čo zhruba potrebujem, čo som potreboval doposiaľ. Takže prejdem k tomu vlastne. Kapsičky, aby som nezabudol, sú všetky znútra rovnaké. Rovnako členené. Kapsička, začnú touto čiernou, po roztvorení zipsu dvojcestného nachádzame takéto dve veľké plochy sieťkované. Dávam to krajšie, aby ste to lepšie videli. Myslím, že teraz to bude lepšie. Tieto sieťkované plochy vlastne sú predelené zhruba v polovici takýmto prešitím, čiže získavame dva oddelené sieťkované vrecká, do ktorých vidíme, čo je veľmi dobré. Naozaj, pretože ak potrebujete rýchlo nájsť niečo, tak to nemusíte hľadať, proste viete, vidím to, je to tam, je to super, beriem. A na tejto strane, na zadnej strane púdra vlastne, sú ešte takéto 3 a jedno väčšie gumičky zaťahovacie elastické, majú z vnútornej strany takúto tmavšiu sivú vrstvu protišmikovú. A sú dobré, či už na nejaký materiál strikačky alebo niečo, čo potrebujete, aj keď myslím, že v praxi sa nejako so striekačkami ako prvou pomocou nestretávame. Skôr by som povedal, že na obvezi alebo takto, dobre tam držia tie valčeky, to vám aj za chvíľočku ukážem. Každá kapsa je znútra členená rovnako. Materiál použil na výrobu výrobca Cordura, ako sa uvádza. Takže to nie je problém. Zips je dvojcestný, takže ako náhle kapsičku máte o niečo takýmto systémom prichytenú, aby to bolo lepšie vidieť, ukážem to na červenej. Upínanie sa vlastne dá urobiť takýmto háčikom, to je plastový háčik, avšak vyzerá byť dostatočne pevný. Buď to ju pripnete na niečo jednoduchým spôsobom, dáte ju na bicykel pomocou týchto dvoch popruhov, grámu do motorky, do vnútornej kapsy ju hodíte niekde na batoh, na mole systém sa dá uchytiť, takže s týmto problém nie je. Uchytenie je veľmi, veľmi, veľmi variabilné, za čo výrobcu môžem pochváliť skutočne. Je to ľahko pripnutelné, ľahko odopnutelné. Nie je tá štička rozmerovo taká veľká ani ťažká, aby vám vlastne bránila niečom. Fakt je to pár gramov. A prejdem vlastne k tomu obsahu. Ja som si dovolil naplniť túto červenú. Prvé, čo vyberám po rozopnutí, u mňa štandardne dezinfekcia vyhráva betadín. Nechcem robiť reklamu, ale proste mám taký zvyk, že proste je to lepšie ako nejaký Septonex alebo iné na tejto báze. Ak to roztvorím, ako môžete vidieť, v tomto oddelení s elastickými gumičkami ja osobne už mám umiestnené vlastne obvezy 4, 2 kratšie, 2 dlhšie. Nikdy neviete, obvez sa môže ísť na čokoľvek, keby som potreboval len stan priviazať. Prakticky využitie je veľmi široké. Na tejto strane sa ja som si tu vložil nožnice. Nožnice, čo je možno trošku škoda, nemajú nejaké pevné umiestnenie. Nie je tu nejaký pevný, nejaké miesto, kde by ste ich dali, kde by ich držala na mieste nejaká gumička. Ako samozrejme, keď je kapsa zavretá, tak tam budú. Na druhej strane, ak sa omylom niekde rozopňalo, tak to môžete ich stratiť. Čož teda môže byť škoda a môže to zamrzieť nie jedného z nás. Prejdem ďalej. Ak roztvorím vlastne tieto oddelenia, ako vidíte, moje oddelenia už sú naplnené. V prvej kapse, myslím, že to sú na plaste. Ďalej trojcípa šatka. V ďalšom vrecku, myslím, že to je proti popáleninám, áno, obvezová šatka na popáleniny. Čiže to by som mal jednu stranu, dva tie vrecka. Ako vidíte, toho materiálu nie je práve veľa, ale nie je ho ani tak málo. Vzhľadom na rozmery kapsy. Na druhej strane začnem, myslím, že rukavicami. Áno, rukavice.
Pinzeta je výborná vec, to vám asi určite nemusím hovoriť. Každý pozná nejaké kliešte a iné parazity. Ďalšie náplaste. Ďalšia trojcípá šatka a aludeka na zahriatie. Toto je myslím, že jedna z vecí, ktorú by mal mať každý. Osobne by som túto vec konkrétne pridal aj do povinnej výbavy vo vozidle. Myslím, že v lekárničkách je napísaná, ale neviem, či až tak nejak presne sa to dodržiava. Je to výborná vec, ak sa vám stane napríklad to, že v zime uviaznete v kolóne a dochádza vám benzín, dochádza na to, nemôžete kúriť autom. Dobre to drží teplo. Takže zhruba nejak takto k objemu. Samozrejme, nožnice mám. Kapsička, ak ju vlastne zatváram takúto prázdnu, nie je nejako ani hrubá a podobne. Nie je to rozmerovo nejak veľké, avšak tieto veci by vám mali na prvú pomoc úplne stačiť. Takže asi toľko. Lekárničky v trochfarebných vyhotoveniach od spoločnosti Visport. Ak sa vám táto videorecenzia páčila, verím, že nájdete asi článok aj na blogu, kde bude viacej fotiek a trošku viacej rozpísané. Takže vďaka.